Keďže som trafil veľmi dobrých ľudí, tým by som chcel pozdraviť Tomáša Sahánka, Peťa Agnera a Ondra Štefla, ktorí mali so mnou trpezlivosť, neviem, či to bolo 4 roky, či koľko. No a vlastne vtedy sa to celé začalo. Ty si začal mať chuť do jedla. Chuť do jedla aj chuť váriť, hej? Lebo vlastne títo traja blázni nám zaplatili kadejaké kurzy a neviem čo všetko, hej, okolo toho, aby sme boli vlastne najlepší. Čo sa nám na takom jednom sushi blogu aj podarilo dostať medzi prvý na chvíľku. No a potom v podstate som sa začal nudiť. Tak som si vymyslel ďalšie dobrodružstvo a stretol som ďalších 3 ľudí. A tí ma dostali do vlastne svojho biznisu, hej, a tam to sa začalo stupňovať. Čiže som v podstate nemal čas na nič. V kuse som bol v robote rok a 197 dní, bez jedného dňa voľna. Keď sa mi menili krátky, dlhý týždeň, tak som v podstate cez krátky varil v suši a dlhý som mal u seba v bare a naopak. Čiže vlastne som nemal čas ani si zuby poriadne umyť miestami. Si išiel all in, hej? Hej, all in so všetkým. Sem tam som sa stihol aj pekne 8 hodín vyspať, tak kedy sa mi podarilo aj 12. Ale to musel byť nejaký špecifický deň, že som neskoro otváral u seba. No a tak som si to potiahol, potom som sa toho suši vzdal. Potom sme sa pustili my ešte, že by nám málo nebolo, hej, nestačí ti jedna kaviareň, však otvoríme. To bol aký rok, keď sa môžem spýtať? 2000.